Dobrý deň, pani ekonomka. Dobrý deň, pani vedúci. Viete, že s tou čínskou firmou podpisujeme kontrakt? Jasné, veď pre týždeň sme mali odmestiť. Mám pre vás veľmi výhodnú ponuku. Ja ako šéf auditu sa o všetko postaram a vy ako ekonomka podpíšete a zavedujete faktúru, ktorá príde. Na nič sa ma nebudete pýtať a nič nebudete skúmať a máte 200 000 čistom bez dane a bez slov. Ale veď to by bol podvod. Na to nepristúpim. Nuž, počul som, že máte vysokú hypotéku na byt. A s týmito peniazmi by ste to i hneď zaplatili a ešte by sa vám toho dosť zvýšilo. Dajte mi s tým pokoj. Povedala som, že na to nepristúpim. Ak to neurobíte, zariadím, aby vás vyhodil. Moje rozhodnutie nezmení. Neurobím to. Tak, a toto je váš koniec. Pani rediteľka, môžem na chvíľu? Áno, samozrejme. Prišiel som nahlásiť podvod. Z nášho účtu dnes ráno zmizlo 600 000 eur a nebude sa vám páčiť, co za tým stojí. Prosím, to nemyslíte vážne. Laura, tá nová ekonomka, veď mala také dobré referencie. Aj mňa to trochu zarazilo, ale volám políciu a navrhujem okamžitú výpoveď. To, čo urobím, nechajte na mňa. Môžete ísť. Laura, prosím, poďte so mnou. Ako je možné, že o tom viete? Bankovým prevodom mám prístup len ja a ekonom a navyše v čase prevodu bola slečna Vihnalová so mnou v kancelárii. Ako mi to môžete vysvetliť? No, ja... Myslím, že okamžitú výpoveď dostane niekto iný. Nie tak, pán Marko?